Vítajte. Toto video bude o mesiaci a jeho pravdepodobnom vzniku. Spolupráca a vytvorenie simulácie od NASA a Durhamskej univerzity, ktorá nám ukáže, ako pravdepodobne vyzerali skoré fázy formovania planéty a našho mesiaca. Zatiaľ ide o najdetálnejšiu simuláciu vôbec, vo vysokom rozlíšení po veľkej zrážke týchto dvoch telies. Bilióny rokov naspäť a verzia našej planéty vyzerala inak, na akú sme dnes zvyknutí. Zrážka s objektom o veľkosti Marsu, ktorý bol nazvaný Theia, a po tejto udalosti ako následok práve vznik mesiaca. Ako presne prebiehalo formovanie Zeme a mesiaca je hádankou, na ktorú hľadali výskumníci odpoveď dekády bez 100% odpovede. Jedna z nezodpovedaných otázok bola, prečo je kompozícia mesiaca tak podobná práve našej planéte. Vzorky z mesiaca mohli vedci skúmať roky a zaoberať sa izotopickou stopou a chemickým zložením, kde majú podobné izotopické stopy ako kamene zo Zeme, na rozdiel od vzoriek získaných z Marsu. Vytvorenie programu prebiehalo cez open source, tzv. Swift, čo je skratka od SPH with Interdependent Fine-Grained Tasking, vykonanom na veľkokapacitnej pamäti nazvanej COSMA, ktorú poskytla práve Durhamská univerzita zastrešujúca DIREC, teda Distributed Research Utilizing Advanced Computing, ako vysokovýkonného zariadenia pre simulačné výpočty. Vesmír je pretkaný zrážkami rôznych objektov. Ako znejú hrozivo, tak sú podstatným prvkom pri formovaní telies a ich vývoji a na Zem priniesol napríklad materiál potrebný ako štart a katalizátor života. Simulácia, ktorá zachytáva vznik nášho mesiaca ako prirodzenej družice Zeme. Táto simulácia realizovaná na superpočítači ukazuje formovanie mesiaca a predpokladá sa, že vznikol za niekoľko hodín. Zvyšky hmoty vyvrhnuté do priestoru ako následok zrazenia okrem iného formuje dve telesá. Menšie z týchto dvoch sa stane našim mesiacom. Gravitácia väčšieho objektu spôsobí druhý naraz pritiahnutím menšieho a následne ho vystrelí na širokú a stabilnú dráhu, po ktorej bude obiehať okolo našej Zeme. Simulácia otvára možnosť pre odkrytie novej evolúcie mesiaca a napomáha vedcom lepšie pochopiť prepojenosť a históriu Zeme a jeho mesiaca.